Obľúbenou činnosťou na záhrade aj v našich zemepisných šírkach je grilovanie na záhradnom krbe, pri ktorom sa často stretávajú priatelia i celé rodiny. Viac už náš hosť. Grill, to je hlavná nosná časť. Obyčajne sa vždycky robí zo šamotových tehál. Teraz vyrábajú už aj šamotové pláty. Je to na uľahčenie pre kachliárov. Sú väčšie plochov. Je to určite materiál, ktorý je žiaruodolný. Prečo je to také odolné napríklad proti obyčajnej pálenej tehle alebo niečomu podobnému? Šamotová tehla je silnejšia, aj dlhšie vydrží, dlhšie akumuluje, i keď vonku nám to nejako nevadí, tá akumulácia, či je alebo nie je. Napríklad pizza, keď sa robí, alebo na chlieb, tiež obyčajne niektorí vravia šamot. Áno, dáva sa, ale nie je to vždy dobre. Nemusí byť, napríklad veľké pizze alebo chleby nemávajú šamot, ale majú červenú tehlu pálenú. Ona je lepšia na to, že keď sa pečie chlieb, nie je to teplo také ostré ako z toho šamotu. Ešte môžem pripomenúť, že tie materiály sa musia niečím spájať. Áno. Hej, tak sú buď nejaké modernejšie, teraz tmely, alebo volá sa to tzv. Kachliárska hlina. Hej, je to nejaký il v nejakom pomere zmiešaný s pieskom, s vodou a treba taktiež rozlišovať, že kde sa dá il a kde sa dá to silné lepidlo. Lebo tie moderné lepidlá, ktoré sú, keď sa osadia po čase, oni stvrdnú a sú tvrdé, neelastické, čiže v peci napríklad alebo v krbe, keby sa rozkúrilo silne, začne to pracovať, hej, praskne v tomto materiále, ale už sa to proste, môže byť prasklina celá a dosť veľká. Čo sa týka komína, je tá výška nejakým spôsobom limitovaná, že koľko by napríklad tú výšku od toho ohniska ten krb mal mať? Čím bude možno väčší komín na tom zaradení, je to vhodnejšie. Ale pri tých záhradných krboch si niekedy nedovolíme robiť komín, ako má byť predpísaný pre interiérové PC krby, napríklad 5 metrov. Alebo predpisuje sa, že od zeme 4 metre, hej. Áno. Môže byť aj tu, keď dosahuje, ale keď je len altánok, to by bolo veľmi nevzladné. A vždy, keď bude aj ten komín menší, hej, a kachliar je zručný, tak by to malo splnať tú funkciu, že by to nemalo zadýmovať, čiže tie komíny môžu byť aj menšie, hej, ale kachliar musí zvážiť, že či tu bude zapojené na ten komín jedno zariadenie, 2 alebo 4. Do záhrad robia sa krby multifunkčné. Vždycky to jadro krbu by malo pozostávať z nejakého tzv. Grilu a od toho sa potom môžu odvíjať nejaké ďalšie zostavy. Spomenuli ste zostavy, tu konkrétne vidíme aj nad krbom udiareň. Áno, tieto udiarne môžu pracovať viacerými spôsobmi. Vždycky do tej udiarne musíme dostať nejaký dym. Áno. Hej? A ten dym môže byť teplý, alebo horúci, alebo studený. Hej? Je to princíp udenia. Hej? Napríklad najkvalitnejšie je studené a menej kvalitné je horúce. Tuto studenú udiareň nedokážeme, lebo spaliny sú hneď blízko. Čiže napríklad, keď by sme dali z toho sporáka spaliny, hej, tak vtedy už môžeme uvažovať možno aj o studenej udiarni. Ako je to s orientáciou krbu na záhrade? Sú tam nejaké špecifika? Samozrejme, sú tam špecifika. Napríklad divák má bazén a teraz si postaví krb a viac mu fúka vietor smerom ku bazénu. Áno. Čo sa stane? Grilluje v tom krbe, hej, častejšie a zrazu zistí v pondelok, útorok po víkende, že tam má sadze na vode. Aha. Čiže divák by mal zistiť za tú dobu, kde býva, že napríklad ako je to z vetronu u neho. A samozrejme je ďaleko iných faktorov, ako je napríklad susedia, vzťahy. Hej, čiže niekomu to môže taktiež vadiť. A tiež nie je zanedbateľné dať si napríklad ohlasovaciu povinnosť ako drobná stavba, lebo stále sa to sprísňuje, emisie a tak ďalej. Tu už sa nachádzame pri krbe takého trošku modernejšieho dizajnu. Mohli by ste nám priblížiť, z čoho sa skladá konkrétne táto skladba krbová? Tuto máme z obkladu, kamenný obklad, hej, ohnisko grillové. Grill je šamotová tehla, to vždycky sa dáva, hej. No a taktiež tu máme udiareň a tu je sporák. Zaujímavé je tu postavenie práve tej udiarne, ktorá je postavená vlastne bokom. Tu sa ako dostáva ten dym do udiarne? No, tuto sa dostáva už dym z udiarne zo samotného sporáka a plus sa samozrejme ten dym, tie spaliny zužitkujú do tej udiarne a ide to hore do komína. Ako sa ošetrujú takéto plochy? Dá sa to ochrániť napríklad nejakou žarozdornou farbou
alebo grafitom na platne sa dával v minulosti. Dokonca staré babky robili to, že zobrali slaninu, hej, ako je koža a slanina, tak pri tom mieste potreli tie platne s tou slaninou za tepla, hej, to tiež pomáha, alebo mali masť a zmiešali ju so sadzami z komína, hej, a tým taktiež potreli tú platňu a to bola tak zase ďalšia druhá alternatíva, ktorá možno teraz nahrádza grafitový náter. Sme späť na mieste realizácie. Peter Bigoš sa pustil do montáže trelážovej konštrukcie, ktorá bude v budúcnosti vizuálne izolovať teras